Hoci ja som bol jasne orientovaný na humanitné odvetvia. Čiže ak chcete, zoberte si toto odporúčanie, pretože 5 rokov niekde stráviť života, potom budete mať nejaký diplom a budete ho mať len preto, aby ste pracovali niekde v štátnej správe, to fakt nemá zmysel. Radšej 5 rokov venujte niečomu, čo vás bude aj baviť a kde minimálne na 80% budete mať pravdepodobnosť, že to potom použijete aj vo svojom pracovnom živote. Došiel som medzi vás preto, aby som povedal najnovší vývoj z hľadiska fungovania Európskej únie, ktorá je pre nás neskutočne dôležitá. Chápem, že vo vašom veku a ja som mal iné starosti, ako sledovať medzinárodnú politiku a mnohé veci beriete ako samozrejmosť. Keď sme chceli cestovať, zoberte si, že beriete za úplne prirodzené, že máme euro. No to tak nebolo. Mali sme koruny a sú tu stále krajiny, ktoré si držia národné meny. Maďari majú svoje forinty, Poliaci majú zloté, aj Češi si stále nechali české koruny. My sme prešli do eurozóny, máme spoločnú menu, má to výhody aj nevýhody. Má to však viac výhod ako nevýhod, pretože nie sú žiadne kurzové výmeny, nestrácame na výmene. Keď prídete do podstatnej časti Európy, tak môžete rovno platiť z vrecka tými peniazmi, ktoré používate doma a na Slovensku. Čiže je to veľká výhoda. Máte možnosť študovať. To nebolo v minulosti tak, že som si povedal, no tak idem študovať do Čiech, alebo idem študovať do Rakúska, alebo neviem kam. Neboli grantové systémy, neboli všelijaké. Keby ste sa ma spýtali v roku 1988, že či verím tomu, že do roka bude po Varšavskej zmluve, tak poviem, nemožné, neexistuje. A do roka bolo po Varšavskej zmluve. Možno aj teraz by ste mnohí povedali, že viete si predstaviť, že bude do roka po Európskej únii? No, že nemožné. No to teda možné je. Ak budeme takto ďalej pokračovať, tak sa môže stať, že sa eurom budú krajiny, ktoré budú bez eura. Budú krajiny, ktoré budú chcieť rýchlejším tempom, reformá, ktoré budú chcieť pomalším tempom. Čiže nič nie je dané na veky. A preto je našou povinnosťou, ďakujem pekne, je našou povinnosťou sledovať, čo sa v únii deje a kde sú najvýznamnejšie problémy. Ja by som ich rád pred vami pomenoval a súčasne aj možno ich trošku okomentoval. Prvý základný problém, ktorý máme v Európe a v Európskej únii je, že strácame hospodársky dých. Strácame schopnosť konkurovať. Viete, všetko možné čítate, všetko možné počúvate, ale my keď teraz budeme bežať aj oproti, my tú Čínu nedobehneme. Napríklad v elektromobilite sa dostala Čína tak ďaleko, že európski experti hovoria, už nemá zmysel Číne konkurovať. A že musíme sa sústrediť na to, v čom sme dobrí. Aj preto napríklad Európa chce ísť viac do výroby aut, ktoré používajú klasické motory, teda vznetové, a Čínu pravdepodobne školstva na to, že viac a viac študentov chce študovať do zahraničia a tým pádom tam potom aj zostávajú. Choďte študovať. Bol by som posledný, ktorý by povedal, že nechoďte študovať. Sú školy, ktoré chcú mať kvôli tomu, že majú tieto školy kvalitné vzdelávacie programy v zahraničí a ten diplom z tej školy má povedzme nejaký význam. Napríklad na Slovensku, keď si urobíte diplom na škole technickej v Bratislave či v Košiciach, tak to má európsky význam. S tým diplomom naozaj môžete fungovať v celej Európe bez problémov. Preto ja som nikomu nepovedal, že nechoďte. Po druhé, to je v celej Európe je bežné, že ľudia cestujú.